Podľa zákona je vodič priebežného pruhu povinný umožniť druhému vodičovi so smerovkou, v tomto príklade v ľavom pruhu, prejsť do toho priebežného, keď mu ten jeho pruh končí alebo tam má nejakú prekážku. Funguje to tzv. Striedavým radením alebo zipsovaním a už niekoľko rokov k tejto povinnosti nie je potrebné mať ani značku. Takže jednoducho je to treba takto robiť. Jednoduché, ale prečo to teda nefunguje? Vodiči robia väčšinou 2-3 následujúce chyby. Prvá je tá, keď sa nevyužívajú oba pruhy, teda všetci sú len v tom jednom. Tým sa logicky používa len jeden pruh namiesto dvoch a predĺžuje sa kolón. Alebo vodič nejde až na koniec toho svojho končiaceho pruhu a sám ho blokuje. Tam ostáva pre ním nevyužitý priestor, čo spôsobuje nedorozumenia, ale hlavne to môže zbytočne viac prehusťovať predchádzajúce križovatky a cesty. Tretím problémom je ego. Naše milované ego. Ja tu čakám už 15 minút a nebude ma tu niekto z druhého prúhu predbiehať. Nikomu nepustím. Ľudia majú väčšinou veľké ega, aj keď nepoznajú pravidlá cestnej premávky. To platí aj o zipsovaní. Našiel som pekný príklad, keď tu máme dokonca aj dvakrát značku o povinnosti zipsovania, avšak všetci sú v tom jednom pruhu a predĺžujú kolónu, čo už je samo o sebe prvý dosť zásadný problém. Daný vodič napravo nechce pustiť vodiča zľava, ktorý má na to právo.